Ahojte, vítajte pri novom videu. Tentokrát vás už nevítam pri peknom slnečnom počasí, ale nám už dosť prší a ja sa z toho teším. Ja mám proste rada dážď, som vám to asi už aj spomínala, milujem aj prechádzky v daždi, milujem dážď. Ale keď už sa hrozne teším na tie krásne letné, teplé dni. No a priateľa pustili z nemocnice, ale on proste stále nemôže v noci dobre spať. Takže ja ani netuším, kedy išiel dole zapnúť práčku, keďže je nejakých 8 hodín. A on už išiel s psom k veterinárovi, potom ide k lekárke. A už mi tu proste nachystal prádlo, takže ja už vyvešiavam prádlo. A je proste 8 hodín. Je to zlatičko, pretože skôr ako odišiel mi takto pripravil hneď na ráno čaj. No a tu sa nám niekto zdúva, sák, lebo ho nezobrali so sebou. Však. Paničko odišiel len s druhým psíkom a tak to tu nechal, tak je taký nešťastný. No nemali ťa zobrať so sebou. Nehnevaj sa na nich. Takže my sme tu stále takýto smutní. Ja idem teda dovešať to prádlo a potom budem musieť povysávať, lebo takýto bordel, prosím pekne, je tu potom po celej podlahe po psoch, keď prší a oni si líhajú do mokrej zeminy a potom prídu si lahnúť sem, všetko to tu z nich opadne. Priateľom sme chceli ísť už niekedy koncom mája a začiatkom júna na dovolenku do Chorvátska, ale nečakali sme, že tam bude takéto škaredé počasie. V podstate každý deň hlásia pršať. No, totálne celý mesiac tam majú nejak škaredo a tie teploty sú totálne o ničom. V tomto termíne sme my vlastne chceli ísť, kde je tu proste 15 stupňov. Takže pravdepodobne to necháme tak a pôjdeme až v septembri, pretože toto je katastrofa. No a mňa teraz čaká chvíľka takej pohodiny, mám tu čaj, idem si dať deli, túto pistáciovú milujem. K tomu si idem pozrieť nejaké video na YouTube, teraz asi toto od Not So Funny Annie. No a vedľa vidím vlastne takto krásne, ako prší, takto si užíva daždivý deň náš haukáč. Uznávam, že za zvuku dažďa sa predsa len spí úplne najlepšie, takže si fakt vybral skvelú aktivitu k daždivému dňu. A tak toto vyzerá po dotrhaní celej hračky. A naozaj ma fascinuje tá hrozná rýchlosť zmeny počasia. Ešte pred chvíľkou bola neskutočná tma ako v noci, lialo ako z krhly a zrazu sa proste vyjasnilo, svieti slnko, normálne už všetko je suché a strašne rýchlo sa to počasie mení a teraz som hrozne spokojná. Ja síce vravím, dážď milujem, ale už keď je fakt, že sa cítim ako keby bola jeseň, tak to neznášam. Môžete vidieť, pred chvíľkou lialo a slnko svieti iba chvíľočku, vôbec nie je až tak teplo a teraz sa už proste takmer suchá, takže super a tam nám oddychuje haukáč. Ja už mám túto pobalené darčeky na oslavu, na ktorú idem. Viete, čo je pre mňa vždy najťažšie na tom, keď kupujem sladkosti ako darček? Kupujem to o niekoľko dní skôr a potom mám strašnú chuť to zjesť. Ja som kúpila túto obrovskú Toblerone a včera som celý večer trávila tým, že som proste chcela tú čokoládu zjesť a už som si hovorila, že tak pôjdem pred oslavou rýchlo kúpiť druhú. Ale ukážem vám, vďaka čomu som odolala. Našla som v skrinke tieto najlepšie cookiesky na svete. Ja som úplne zabudla, že som si ich kúpila pred niekoľkými dňami v Lidli. A odporúčam vám ich, sú to fakt najlepšie cookies. Pozrite sa, ako chutne vyzerajú. Takže vďaka ním som nezjedla darčekovú Toblerone. Tak ja už som na oslavu oblečená. Ešte neviem, či si vlastne nechám takto, ako sú. Ale premýšľam, že hej. No a zvolila som tieto krásne riflové šaty, lenže vonku je proste brutálna zima, ja nemám nič navrch, takže som si pod silonky dala ešte legíny. Trapasno, ale tak neviem, ako inak sa navrstviť. No a ešte neviem, čo
čo si obujem, takže tu skúšam rôzne možnosti. Vôbec neviem. Mne by stačilo ísť proste nejak športom, príjem, že tie lakovky sa k tomu vôbec nehodia, ale zároveň ani tie botázky, takže idem hľadať iné botázky. Takže ja som ešte navrh nakoniec zvolila takto túto moju obľúbenú mikinu. Vzadu som ju stiahla gumičkou, nech to proste drží hore, ešte to troška podvihnem. Myslím si, že to nevyzerá, na život to nevyzerá tak zle ako na tej kamere. No a obuv teda vyhrali tieto úplne obyčajné botázky. Tak ja som práve prišla zo Slavy domov a ja som si ten sviatok nemala, ale dostala som tam tento nádherný sprchový gel, vonia krásne. Ja sama si takéto vône nikdy nekupujem, ale musím uznať, že to fakt vonia krásne, mango a marakuja. No a babka ma klasicky nabalila jedlom, veď poznáte babky. A mohla som si zobrať aj takto obložené chlebíky, za čo som teraz večer hrozne rada. A ja si idem zapnúť nejaké video na YouTube a idem vám strihať teraz tento vlog. Poďme sa vrhnúť na triedenie šatníka. Ja mám teda takúto gigantickú skriňu. Je fakt obrovská, takže som hrozne rada, že sa do nej zmestí veľa vecí, ale ja už nechcem mať tak veľa vecí, takže poďme spolu triediť. Tak začnem hneď touto ľavou stranou. Hore mám už povyhadzované úplne všetky zimné veci. Tuto naľavo mám takto poličky, no a tu napravo už mám veci na vešanie, s tým, že ja mám ešte tuto dole nejaké kolieskové korčule, stolček, hej, čo mi pomáha hore do políc. Tu mám takéto koliesko na cvičenie, ktoré sa tu vála, ako som ho kúpila. Škrabku do auta, hej, taký všeho mix. A tu mám box. Takže tu mám hneď prvú takúto košelu, ktorú nosievam. Túto košelu si ešte pre istotu vyskúšam. Ja ju nenosím až tak rada, pretože mi príde, že je mi taká väčšia. Tieto šaty som si kupovala do roboty na poradu. Sú takéto elegantné, dlhé. Dlho som ich na sebe reálne nemala, takže aj tieto dám bokom s tým, že si ešte vyskúšam, že či ich vynosím. To isté platí aj o týchto šatách, do ktorých som sa zamilovala pred rokmi, ale taktiež som ich vlastne nenosila. Toto je taká dlhá, obyčajná kockovaná košela, vyzerá dobre, či už na legínach alebo s riflami, to ja nosievam. Dá sa zaviazať v páse a mám ju hrozne rada. Túto bundu úprimne milujem. Ja milujem takéto tie klokanie bundy. Má to taký ten klokanivačok, tak ja to volám klokanka. Milujem ju, je nádherná, má krásnu farbu. Akože nevýhoda je tá, že sa prevlieka cez hlavu, čo keď v tom zmoknete alebo niečo, tak je akože blbé. Tento kabát je maminin, ja ho mám zatiaľ iba takto v skrini. Čoho sa idem zbavovať je určite tento prší plášť, už ho proste roky nenosím. Táto bundička sa mi hrozne páči, iba že je na mne taká veľká. Tento kabátik som si kúpila už pred niekoľkými rokmi a ako vidíte má na sebe vysačku. Toto si taktiež budem musieť vyskúšať. No a tu vzadu mám už posledné dva kúsky. Jedným sú tieto nádherné šaty z Mohita. Ja som ich mala na jednej svadbe. A teda tá posledná vec je táto nádherná sukňa z Mohita. Ja ju mám vyvrátenú, pretože sa bojím, že by mi ju niečo mohlo zipsom alebo nejak by som v nepozornosti zachytila. Takto vlastne vyzerá tá sukňa. Tu mi toho ubudlo dosť veľa, mám pocit. Zostali mi tu len tieto kúsky s tým, že pár z tých vecí si poskúšam a uvidím a zvyšok dávam na Vinted. Ja si vždy myslím, že nemám absolútne žiadne trička a teraz som si všetky povykladala a toto gigantická kopa sú všetky moje trička, crop topy, tu na vrchu mám len nejaké športové podprsenky, ale idem sa pozrieť aj na to, aké všetky trička tu vlastne mám. Takže tu už mám vložené trička, ktoré si 100% nechávam. Tu na vrchu mám takéto krásne, to je moje obľúbené. Potom tu mám nejaké elegantné trička, voľné trička, všetko sú také tie klasické s krátkym rukávom. Ale čo musím ešte pretriediť je táto veľká kopa všetkých crop topov a tielok, ktoré neviem, či ešte všetky vynosím.
Takže toto je kôpka tých, ktorých som sa rozhodla si nechať. No a tieto pravdepodobne poputujú ďalej, tie už nevynosím. Takže trička už mám pretriedené a príde mi, že nejakej menšej kôpky som sa zbavila, takže to som dosť rada. Tieto dlhé nohavice nechávam úplne všetky, sú to také tie letné, voľné, ľahké, vzdušné nohavice, takže tie nemám dôvod triediť a vrhneme sa skôr na túto veľkú kopu. Tu mám hneď v štvore úplne rovnaké sukničky, len v rôznych dizajnoch a sú to také tie sukničky, ktoré majú počité kraťasy. Potom tu mám štvoroleginové kraťasy, tie si taktiež nechávam všetky. Ďalej tu mám takto troje také voľnejšie kraťasy. Tie sú super práve na doma do záhrady alebo proste len na taký voľný čas, čiže tieto si asi nechávam všetky tri. Ja som si teraz pri strihaní tohto videa vlastne uvedomila, že som prišla o zábery, kde som triedila ešte tieto nohavice. No a čo sa týka týchto kraťasov, tak riflové kraťasy si nechávam. Tu sú také tie s tou sukničkou vpredu. Určite nechávam aj tieto elegantné običlátkové. Zbavovať sa budem pravdepodobne týchto. To sú najkrajšie kraťasy, ktoré mám, ale vôbec mi nesadnú. No a potom tu mám takéto kraťasy, ktoré sú nad kolená, také dlhšie a tie si pravdepodobne nechám. V tejto poličke mám čisto už iba nohavice, rifle a nemám kam dať tento klobúčik. Ten je teraz novokúpený, je nádherný, ten si nechávam určite. No a tu mám veľa riflí. Tie pravdepodobne nebudem vyhadzovať žiadne, ale rozmýšľam, že zbavovať sa už budem týchto nohavíc, pretože sú už takto vydraté, takže tie idú preč. A v tejto poslednej polici mám už všetky staré veci, ktoré nosím na doma. Tak, v tejto časti skrine mám aj takéto 3 šuflíky, na vrchu mám všetky opasky a v týchto šuflíkoch mám poukladané spodné prádlo, ale čo by som vám chcela ukázať, tak je tento zakladač na spodné prádlo. Ja osobne toto milujem. Proste ten šuflík vyzerá hneď taký uprataný. Vzadu mám len nejaké vložky do topánok, čo si ešte pozakladám. Tu mám všetky také tie balerínkové ponožky a myslím si, že to vyzerá fakt pekne upratane. Táto skriňa je fakt obrovská, zmestí sa sem veľa vecí. Hore mám nejaké krabice, hej, čo neviem, kde by som dala. Tu mám potom na zimné kabáty a bundy taký ten obal. A tu mám už len nejaké veci, ktoré chcem, aby mi mamina poskracovala. Tak to mám proste bokom. No, tu mám prázdne vešiaky a toto všetko sú moje letné šaty. Prvé je tu takýto top. Ja som si ho teraz kupovala z Mohita. Teraz hneď ako sa takto na to dívam, tak vidím troje šaty hneď za sebou, ktorých sa pravdepodobne budem zbavovať. Ďalšie šaty, ktoré som kúpila v Sinsay asi za 2 € a fakt som si ich nikdy neobliekla, sú tieto kvetavé. Tieto kvetavé majú takýto dlhý rukáv, dole sa môžu zaviazať, ale vôbec mi nejak nesadli, sú mi aj tuto veľké. Ďalšie šaty, tieto sú podľa mňa hrozne krásne tým, že sú také farebné, ale musím povedať, že ja už som sa ich nanosila dosť a už sa v nich tak dobre necítim, takže tieto pôjdu taktiež na Vinted. To šaty na traky, ktoré sa mne hrozne páčia, sú také kratšie nad kolena, ale vyzerá to fakt pekne s nejakým bielým tričkom. Potom tu mám takýto riflový overall, ktorý viem, že niekomu sa páčiť nemusí a niekomu sa práve že páčiť môže veľmi a mňa zaujal hneď. Ja keď som ho videla v obchode, tak som si povedala, že ten musí byť môj, ten určite ostáva. Overall, ktorý milujem úplne najviac, je tento z Mohita, takýto svetlo-ružový a je krásny. Ďalej tu mám 2 sukne, ktoré nosím v podstate celé leto. Striedam ich len. Obidve majú takto rozpárok. Ďalšie šaty, ktoré mám rada, sú takéto obyčajné, kratšie nad kolena. Majú pekne robený tento dekolt, že vám pekne spravia aj krivky. Všetko sú také voľné, ale fakt vyzerajú krásne. Sú vzdušné, tie si nechávam. Toto sú šaty, ktoré nosím len príležitostne. No a to isté platí aj o týchto šatách. Ja to reálne vyťahujem len na Vianoce, na Silvestra.
Teraz nasledujú dvoje šaty, ktoré taktiež striedam s tými sukňami totálne celé leto. Jedny sú takéto hnedé, dlhé a tieto rúžové sú tiež moje. Jedny z najobľúbenejších, dajú sa pekne zaviazať v páse, čiže vám spravia krásnu postavu. Tieto šaty mi kedysi vybral priateľ, že sa mu strašne páčili. Oni sú vlastne šité takým tým štýlom, že sú automaticky zúžené v páse, čo mne sa strašne páči a zároveň majú takýto voľný spodok. Tieto šaty si budem musieť ešte vyskúšať, pretože ja ich mám hrozne rada. Sú nádherné, sú až po zem, úplne dlhé. A celé sa zapínajú na tieto gombiky, čo je akože za mňa strašne debilný spôsob, lebo kým pozapínate tie gombiky, ako ja ten spodok nechávam stále zapnutý, lebo ja na to nemám nervy. Tieto šaty patria tiež k mojim obľúbeným, sú hrozne z ľahkého materiálu. Tieto šaty nosím skôr len tak, že do roboty, ale sú krásne. Mám pretriedenú vlastne už aj túto druhú časť skrine, takže som rada.